vitamíny a výživové doplnky z lekárne, pomoc alebo zbytočné vyhadzovanie peňazí. Niektorí odborníci tvrdia, že ich užívanie je nevyhnutné. Moderné potraviny obsahujú množstvo geneticky modifikovaných organizmov a málo prospešných látok. Zle sa vstrebávajú a neposkytujú telu potrebné množstvo vitamínov, minerálov a živín. Vitamín D, horčík a železo sú navyše často v nedostatku u väčšiny populácie. Týka sa to najmä žien, tehotných, vegetariánov a ľudí žijúcich vo veľkých mestách. Bez doplnkov vo forme vitamínov a mikroživín sa objavuje únava, oslabenie imunity a hormonálna nerovnováha. Iní lekári tvrdia, že ide o zbytočnosť. Polovica vitamínov z lekárne je syntetická a telo ich nedokáže správne vstrebať. Niektoré formy železa, vápnika a vitamínu B12 sa z tela jednoducho vylúčia a niekedy naopak zaťažia pečeň a spôsobujú zdravotné komplikácie. Aj medzi ľuďmi panuje rozdelenie názorov. Na online trhoch a fórach 50% tvrdí, že im doplnky pomáhajú, no druhá polovica nevidí žiaden rozdiel okrem prázdnej peňaženky. Podielte sa v komentároch o svoju skúsenosť. Sú vitamíny a výživové doplnky naozaj užitočné, alebo ide len o zbytočnú investíciu?